Dňa 15. a 16. augusta sa v meste Nemšová konal tradičný jarmok. Jeho 19. ročník bol plný hudobných vystúpení, tradičných remesiel a iného sprievodného programu. Ja by som sa vás chcela spýtať, čo vás najviac zaujalo na tohto ročnom jarmoku? Ako tradične každý rok, samozrejme remeslá, tie sú mne veľmi blízke, takže najviac ja sa vždy teším na remeslá. Páči sa mi, že takáto akcia vôbec existuje, a že je to určite pre ľudí nejaké také pozbudenie, ale rozptýlenie aspoň. A vidím, že tu je veľké množstvo takých na umelecký štýl riešených nejakých hrnčakov a podobne. Takže myslím, že ľudia si tu vyberú naozaj veľkého množstva vecí. Samostatná atmosféra, počasie im vyšlo a ja tu hlavne kvôli deťom aj chodím. Atrakcie neustále pre deti. A tebe sa tu čo najviac páči? Ten veľký hrad. Na tohto ročnom jarmoku ma najviac zaujalo práve toto miesto, na ktorom stojíme. Tieto klasické tradičné remeslá, ktoré sa už nevidia tak akože často. Tam tá druhá časť by tam podľa mňa vôbec nemusela byť, ale je mi jasné, že z komerčného hľadiska to asi inak nejde. Chodívame aj na iné jarmoky, napríklad Trenčín na tradičné jarmočné dni. Myslím si, že sa to nedá porovnávať, ktorý je lepší alebo horší, pretože každý jarmok má svoju tradíciu, je niečím zvláštny. Chýba mi na tomto jarmoku teraz tu v Nemšovej to, že súčasťou neho nie je Fujara z Považia, ktorá za posledné 4 roky bola vždy súčasťou jarmoku, to ma trošku mrzí, ale dúfam, že sa k nej po roku vrátime znova. Ja by som sa vás rada spýtala, ako ste sa dostali práve k remeslu, čo sa týka včiel a včelárstva a čo vás na tom zaujalo a prečo to rád robiť? Tak začalo to v nejakých 16, keď začali lietať roje na našu jabloň, kde sme sa presťahovali. Otec videl, že má veľké záujmy a nadanie v tomto smere, tak mi kúpil nejaké dve rodinky a teraz už máme po 10 rokoch 110 a baví nás to zo všetkých stránok, buď zdravotnej, voňavej, peknej, estetickej, baví nás to. Že prečo robím Prahe vajíčka? Ono to je taká krehká krása, taká, no, by som povedal skôr taká pitlavá robota, skôr by som povedal pre ženské ruky, ale prečo by to práve aj muži nedokázali, však to je umelecké dielo. Robím to už 10 rokov trebárs, takže už nejaké tie finty, na ktoré som musel sám prísť, to už mi to robí automaticky všetko, tak mne to už nerobí si problém ani z toho, viem si to s tým poradiť. A to, že je záujem zo strany návštevníkov, že ich to láka, čo ja viem, že nič podobné nevideli. Ľúbi sa im to, aj mi sa to ľúbi a som rád, že sa to iným ľuďom ľúbi. Tohtoročný jarmok sa naozaj vydaril a už teraz sa tešíme na ďalší ročník, ktorý opäť prinesie mnoho zaujímavého. Pre internetovú televíziu miestnej akčnej skupiny Vršatec, Veronika Holíčková.